Všetci milujeme jej humor, no pokiaľ ide o oblečenie, vraj zlyháva. Olga Feldeková si o kritike svojho šatníka myslí svoje, čo odkazuje neprajníkom. A veru, nepekné články vychádzajú o oblečení Olgy Feldekovej. Vraj nie je oblečená vkusne a šaty si vraj dokáže obliecť tie isté na viaceré akcie. Čo hovorí o recyklovaní tých istých šiat samotná glosátorka? Ja sa obliekam tak, jak, aby som sa cítila slobodne a mne to vôbec neprekáža, čo si o mojom obliekaní myslia. Ja nemám vkus, to je pravda. Takže na jednej strane to pani Olge vôbec, ale že vôbec neprekáža, čo si o jej oblečení stylisti či novinári myslia. Na druhej strane dokáže bez problémov priznať, že jednoducho nemá vkus. Obliekam sa Larom Farom a väčšinu, čo nosím, dostávam od Eni. Takže keď ma chcú kritizovať, nech sa obratia na ňu. Už aj v minulosti pani Olina priznala, že svoj šatník si doplňa práve oblečením od kolegyne Eni Vacvalovej. A rovnako nemá problém to povedať nahlas opäť. S hejtou v bulvárnych denníkoch si naozaj ťažkú hlavu nerobí. A čo si vlastne o tom celom myslí? Viete, čo hovoria Poliaci, majú takú vetu. Tylko by u nás visko. Hlavná vec, že ma spomenú. Erika Barkolová, Televízia Joj.